bezprostrednej blízkosti vystrelil na premiéra. Padlo celkom 5 výstrelov. Následne bezpečnostné zložky útočníka spacifikovali a premiéra pravdepodobne do nemocnice Agel Handlová. Neskôr bol prevezený záchranárskym vrtuľníkom. Fyzický útok na predsedu vlády je predovšetkým útok na človeka, ale je to aj útok na demokraciu. Akékoľvek násilie je neakceptovateľné. Nenávistná retorika, ktorej sme v spoločnosti svedkami, vedie k nenávistným činom. Prosím vás, zastavme to. O tom, že to bol atentát s politickým pozadím. To, že máme rôzne politické názory, tak to je asi aj správne a môžeme politicky si ich vymieňať tu v pléne Národnej rády, ale prebieha také vmiešavanie sa do spoločnosti a to vyústilo práve k tomuto násilnému činu.